Ahojte, máme tu ďalšie novinkové video, tentokrát s poradovým číslom 8. Verili by ste, že už sa pomaly presúvame do druhej polovice katalógov? Ani nevieme ako a ubehlo pol roka a za toho pol roka ste si dúfam vybrali už množstvo obľúbencov z katalógov, ktoré boli doteraz. No a teraz tu máme ten s poradovým číslom 8, ktorý má úžasné letné novinky a dokonca jednu takú ochutnávku z kampane číslo 9. Tak poďme spolu na to. V lete častokrát siahame po produktoch, ktoré sú vodeodolné, po produktoch, ktoré sa nerozmazávajú a najlepšie také, ktoré vydržia celý deň. Ja mám pre vás hneď prvú novinku a to je rúž, marker, fixka, nazvite si to ako chcete, D1 Stain and Stay, a to Stain and Stay znamená, že vás zafarbí a tá farba ostane. Pripomínam vám opäť aj náš telegramový kanál, pretože vďaka nemu sa dozviete viac o produktoch, o ktorých hovorím napríklad aj v novinkových videách a tomuto markeru alebo fixke mám venované dokonca 2 videá. D1 Stain and Stay je špeciálne navrhnutá fixka, ktorá má pigmenty vpijajúce sa do pokožky vašich pier, ale pozor, ktoré ju nevysušujú, takže nebudete mať pocit, že máte na sebe síce krásne nafarbené pery, ale pocit, že vám odpadnú, pretože sú také suché. Máme 6 odtieňov z tejto fixky od nude až po naozaj takú krvavo-červenú, tehlovú, malinovú, ale môžete si vybrať, ako som hovorila, aj ružovkastú alebo viac nude a veľmi závisí od spôsobu, ako si túto fixku nanesiete, či chcete mať efekt, ktorý je naozaj výrazný, alebo efekt, ktorý je taký jemne rozpitý. Opakujem, pridajte sa k nám do nášho produktového kanálu na Telegrame a tam sa dozviete o mnoho viac. To, že necítite túto fixku na perách, je zabezpečené aj špeciálnymi hydropigmentami. Táto fixka dokonca hydratuje vaše pery a čo je ešte lepšie, je, že prekrásne vonia a dokonca ešte lepšie chutí. Ďalšou novinkou, ktorú máme v kampani číslo 8 je opäť Color Cosmetics, to znamená kozmetika, ktorá je venovaná vašej výzáži, tomu, ako si viete upraviť svoj zovňajšok a budem sa tomu venovať ešte chvíľku, pretože základom dobrého make-upu je dobrá húbka a dobré zapracovanie make-upu. No a v letnej kolekcii prichádza krásna nová húbka v citronovom tvare. Citronovo nevonia, ale určite vám dokonale zapracuje váš make-up. Nezabudnite, húbku treba poriadne navlhčiť pred použitím. Odporúčam ju použiť napríklad aj s make-upom Everlasting Sink Stress Free, ktorý má prekrásny, taký žiarivý finish. Pokožka vyzerá zdravo, veľmi jednoducho sa zapracováva, dokonca vašej pleti dodá hydratáciu, energiu, takže toto bude vaše kombo na leto. K húbke ale prichádzajú aj štetce, pretože potrebujeme si zapracovať púder, potrebujeme si zapracovať licenku, potrebujeme si zapracovať očné tiene a takisto si potrebujeme vyčesať obočie. Táto sada obsahuje 6 štetcov a nájdete ich v jednom balíčku, veľmi cenovo výhodnom, tie štetce sú mäkkunké, sú dokonca naozaj fakt krásne, takže je to aj ako darček vhodné pre niekoho. Určite máte vo svojom okolí množstvo žien, ktoré v nasledujúcom období budú oslavovať či už meniny, narodeniny, alebo im to môžete podarovať len tak, pretože viete, že ich baví make-up. Ako už hovorím o make-upe, veľmi sa teším z tejto novinky D1 Face Styler. Vy si ich pamätáte s takými čiernymi obalmi, odvtedy prešli trošku premenou, sú ešte krajšie, ešte lepšie, ešte príjemnejšie k pleti, no a prichádzajú v 4 nových odtieňoch. Všetky sú také viac menej ako keby mramorovo vyskladané, aby ste mali viacero odleskov, takže aj keď máte licenku, tak tam budete mať trošku také ako keby rozjasňujúcej vrstvy. Keď budete mať bronzer, tak to platí to isté. Obsahuje bambucké maslo a jojobový olej, takže o vašu pokožku je postarané aj v lete. Nemusíte sa bať upchávania porov, pretože sú nekomedogénne a môžete ich okrem tváre používať aj na oči, aj na pery, kde si len zmyslíte. Vrátim sa naspäť ku kolekcii Sunkissed, ktorá prichádza s letnými novinkami, ku ktorým patrila aj húbka, aj štetce a tentokrát k ním patria ešte napríklad aj doplnky, ktoré sa týkajú nášho zovňajšku, nielen teda make-upu, ale aj našich doplnkov. Hodinky Sunkissed kolekcia sú prenádherná, zlatavá, taká teplá farba, ktorá rozžiari každý váš outfit. Ono v lete sa hovorí, alebo celkovo sa hovorí, že vždy najkrajšie svetlo je pri západe slnka, keď je taká tá zlatá hodinka. No a tie zlaté hodinky môžete mať aj na rukách. Okrem nich ale do tejto kolekcie patria skvelé okuliare, ja som si ich už skúšala a musím povedať, že vyzerajú neskutočne štýlovo. Majú taký mliečny pudrovo-rúžový rám, nepriesvitné sklá, vidíte cez ne dokonale, ochraňa vaše oči a toto si myslím, že je jedna asi z
noviniek, čo sa týka doplnkov v kampani číslo 8. Aby ste tento look doplnili, tak ešte máme pre vás aj Sunkist kolekciu náušnic a náhrdelníku. Ja mám veľmi rada napríklad, keď ženy v lete majú minimalistický make-up, ale majú maximálne doplnky, takže či už je to šatka, či už sú to hodinky, či už sú to okuliare, alebo sú to náušnice s masívnym náhrdelníkom, vždy to k tým plavkám, na ktorých je iba prehodená taká sieťka, vyzerá úplne dokonalo, takže môžete byť aj vy takéto štýlové s kolekciou Sunkist. A keď hovorím o šatke, tak do tejto kolekcie patrí aj takáto krásna ružovo-žltá šatka, ktorá má ešte aj motív citrónov, takže je to naozaj naplnené šťavnatým letom. Túto šatku ale môžete nosiť nielen na hlave, buďme trošku kreatívni, pretože ju môžete nosiť aj ako tričko. Ako na to sa určite dozviete aj v našom telegramovom produktovom kanáli Oriflame, pretože mám pre vás prichystané množstvo tipov ako na túto letnú kolekciu a všetko si to môžete zbaliť ešte do Sunkist prenádhernej tašky. Keď som ju videla, tak sa vám musím priznať, že som si ju pomýlila s jednou veľmi luxusnou značkou. Vyzerá dokonale a môžete ju nosiť nielen na pláž. Myslím si, že by to bola škoda. Ďalšia z noviniek, ktorú si viete nalistovať na strane 29, ešte nie je v tejto kampani, ale prichádza jemný vánok prekrásnej novej vône, ktorá je opäť pre ňu aj pre neho a táto vôňa sa nazýva Riviera. Takže Eclat Fun Weekend Riviera bude prenádherná osviežujúca vôňa a vy ju môžete vyskúšať už aj vo vzorkách, ktoré si viete objednať v tejto kampani. Aj keď to nie je novinka, pripomínam vám limitovanú edíciu našich zázračných balzamov, ktoré sa hodia do každej kabelky a určite potešia niekoho aj ako darček, pretože ich máme v prekrásnom balení. Opäť nie je žiadnou novinkou, že vám budem pripomínať slnečnú ochranu. Slnko trošičku už si intenzívňuje svoje lúče, už vidíme aj na pokožke, že chytá trošku inú farbu, no a niekomu z vás sa určite už podarilo sa aj spáliť, čo nie som veľmi nadšená, ale treba sa chrániť pred slnkom, treba chrániť zdravie svojej pokožky, mladistvo svojej pokožky a môžete to docieliť aj produktami, ktoré máme opäť v kampani, opäť za skvelú cenu a viete sa chrániť od hlavy až po pety, pretože máme krém na tvár, máme krém na telo, máme sprej, ktorým si viete túto ochranu reaplikovať a máme dokonca ešte aj aftercare, to znamená starostlivosť potom, ako ste sa nie opaľovali, pretože vtedy idete cieľene, ale aj potom, ako ste sa náhodou ocitli na slnku dlhšie a viete, že potrebujete tú pokožku opäť rehydratovať a že potrebujete jej dodať energiu. Malým pripomenutím k starostlivosti o pokožku bude ešte aj to, že chrániť pleť vieme samozrejme zvonku, ale poďme si ju ochrániť aj zvnútra, pretože keď kombinujete starostlivosť zvonka a zvnútra, samozrejme ten efekt je ešte výraznejší. Astaxantín je odpoveďou na to, ako sa chrániť aj zvnútra, takže budeme posilňovať svoje bunky, obrannú schopnosť voči agresorom z vonkajšieho prostredia. Dáme si 2 bobulky denne a uvidíte, ako krásne sa vaša pokožka bude správať. Dokonca aj pre tých z vás, ktorí ste sa nikdy nedokázali opáliť a spálili ste sa, vaša pokožka sa bude správať skutočne inak, lepšie a bude lepšie chránená. Opäť žiadna novinka, no novinkou je skvelá cena až o 40% menej, aby ste si zlepšili svoju rutinu, pretože častokrát zabudáme na dvojfázové odličenie a tentokrát Novage prináša čistiaci olej a čistiaci gel v úžasnej cene. Dokonca máme ešte aj pomôcku, ktorá vám pomôže do hĺbky si vyčistiť pleť. Pozor ale na každodenné používanie, aby ste to neprehnali. Nemyslím s tou rutinou, ale s tou pomôckou. Dvojfázovú rutinu používame určite každý večer, no a pre niekoho s masnejšou a problematickou pleťou a pre tých, ktorí používate trošku hutnejšie krémy, dokonca aj ráno. Hydrofilný olej, ktorý máme v Novage, je môj najobľúbenejší úplne zo všetkých čistiacich olejov, alebo teda odličovacích olejov, ktoré som ja vo svojom živote napríklad vyskúšala. Vraciam sa k nemu roky a musím vám povedať, že moja pleť po čistení týmto olejom skutočne prekvitá, neupchávajú sa mi pory a dokonca sa mi zlepšila. Je dôležité uvedomiť si, že takýto čistiaci olej používame na suchú pleť, aby sme si pekne všetko rozpustili, zmiešame ju s vodou a vznikne nám krásne, jemné mliečko, ktoré umieme vodou a dočistíme gelom. Je veľmi dôležité mať aj tú druhú časť rutiny a to znamená dočistiť olej alebo mliečko gelom. Hej, to si zapamätajte. Máme pre vás prichystané aj dovolenkové balíčky, takže listujte katalógom či už online alebo offline. Choďte na www.oriflame.sk, pozrite si náš Facebook alebo Instagram a opäť pripomínam, aby ste sa pridali aj do nášho telegramového kanálu, do našej rodiny, produktový kanál Oriflame. No a uvidíte, koľko informácií sa dozviete navyše. Verím, že všetky produkty potom budete použiť správne a budete sa z nich tešiť rovnako ako ja. Majte krásnu kampaň 8, krásny začiatok leta, o chvíľku tu máme jún, no a
Verím, že si to budete užívať.